Rýchly short. To len tak narýchlo, konečne som dal 1547 tých dia. Tak som si povedal, že keď to dotiahnem po extrémne dlhom čase, tak pôjde táto jedna česká Lighting Chess, to je môj deck. Proste Elite. Tohto šetrím na Elite, toto chcem tiež dať na Elite, počkajte, skúsim. No, ukáž mi. 12, jesu. To len také rýchle, tu vidíte, 7608, tak klan. Takže rýchlo jedné otvorenie a to je všetko. Blbosti. Čo myslíte, hodí mi dačo normálne z toho? Dobre. To je asi pre dnešné video všetko. Ešte jedna vec. Budem točiť za chvíľu aj pyrotechnické videá a budem rád, ak do konca roka dáme aspoň 30 odberov a dajte odber, ďakujem za všetko. Pre zvyšok videa chcem povedať, že ak sa mi podarí, tak aspoň raz do týždňa by mohlo vyjsť pyrotechnické video, uvidím ako sa mi podarí. A ak na tom videu, čo som teraz dal, bude aspoň 15 lajkov, čo už dúfam, že bude, tak odpalím CDčko z angličtiny, aby bolo fun, aby bola zábava proste. Budú nejaké pikopirátky, včeličky, niečo mám a jednu takú pirátku mám, ani neviem čo to je a ešte sa pokúsim kúpiť Scream raketky od jedného čava. A to je tak asi všetko. Čavesi.